Ahojte, moje meno je Marek, ja vás vítam na YouTube kanáli Biotech USA. Dneska sa spoločne pozrieme na naberanie kvalitnej svalovej hmoty, a.k.a. bulking. Samozrejme, predtým ako vám poviem samotných 10 bodov alebo 10 typov, ako nabrať svalovú hmotu, je veľmi dôležité povedať, že ako vlastne tieto svaly v našom tele pracujú. V prvom rade, anatomicky sú svaly radom paralelných valcových vlákien, ktoré sa sťahujú a tým vytvárajú svalovú kontrakciu. A tým vlastne vytvoríme aj silu v týchto svaloch. Táto sila alebo táto kontrakcia vytvára aj vonkajší pohyb, v končatinách alebo na celom našom tele. Naše telo je v neustálom procese obnovy a recyklácie aminokyselín, ktoré sú vlastne základné molekuly bielkovín. V tomto prípade platí jednoduchý vzorec. Ak odoberiete viacej bielkovín, ako príjmete, o svalovú hmotu prídete. Keď je syntéza bielkovín rovnomerná, nenastane žiadna merateľná zmena vo veľkosti vašich svalov. Naopak, ak budete príjmať adekvátne množstvo bielkovín, jednoznačne zaznamenáte prírastok v rámci svalovej hmoty. Taktiež kľúčom k budovaniu svalovej hmoty je zvýšiť rýchlosť ukladania bielkovín, no zároveň minimalizovať rýchlosť rozpadu alebo rozkladu bielkovín. Tento proces naberania svalovej hmoty sa nazýva aj svalová hypertrofia a je to základným cieľom silového tréningu. Proces budovania svalov je ovplyvňovaný niekoľkými faktormi vrátane hormónov ako rastový hormón alebo testosterón. Na vybudovanie nového svalového tkaniva budete preto potrebovať nastavenie kvalitného silového tréningu a taktiež príjmať adekvátne alebo dostatočné množstvo kvalitných živín. Takže nejaké tie základy by sme už mali za sebou a teraz si prejdeme na 10 efektívnych typov, ako nabrať kvalitnú svalovú hmotu. Typ číslo 1. Zdvíhajte adekvátne váhy. Všetci dobre vieme, že kľúčom k vybudovaniu svalovej hmoty je adekvátny stimul. A ten pochádza práve z dvíhania ťažších váh. Dbajte však na to, aby ste sa nezranili a nemusíte hneď na prvom tréningu prekonávať rekordy. Typ číslo 2. Tvrdo makajte. Možno sa aj práve teraz pýtate sami seba, ako viem, či dostatočne tvrdo makám. Kľúčom k budovaniu svalovej hmoty je to, aby sme sa dostali do stavu hypertrofie. To spôsobíme už spomínaným kvalitným silovým tréningom, ktorý nám spôsobí mikrotrhlinky v svalových vláknach, ktorí sa neskôr budú musieť zregenerovať, zväčšiť a posilniť. Samozrejme, ak počas tréningu necítite ani kvapku potu alebo necítite žiadnu bolesť, je na čase prehodnotiť váhu, s ktorou cvičíte alebo typ tréningu, ktorý práve trénujete. Typ číslo 3. Príjmajte dostatok kalórií. Po stave hypertrofie nastáva čas regenerácie. Túto regeneráciu podporíme práve kvalitnými živinami, ktoré fungujú ako stavebné jednotky pri budovaní svalovej hmoty. No a samozrejme najdôležitejšia podmienka k naberaniu svalovej hmoty je to, aby sme boli v kalorickom surpluse, preto na začiatok odporúčam byť v prebytku 200 až 400 kcal. Typ číslo 4. Dbajte na dostatočný príjem bielkovín. Kvalita týchto živín, ktorých zjete, je rovnako dôležitá ako množstvo týchto živín. Ako sa moc dobre vie, základnou stavebnou jednotkou svalov sú bielkoviny. Preto pre začiatok by som vám odporúčil držať denný príjem bielkovín od 1,5 g až do 2 g na kilogram telesnej hmotnosti. Toto množstvo by som však moc nepresahoval, pretože si môžete poškodiť napríklad obličky. Typ číslo 5. Pite dostatok vody. Ako dobre vieme, väčšia časť nášho tela je tvorená z vody. Preto je dôležité nepiť vodu len ako doplnok vypotených tekutín počas tréningu, ale taktiež urýchľuje odozdávanie odpadových látok z tela, zmierňuje bolesť a zlepšuje regeneráciu. Preto pite veľa vody. Typ číslo 6. Dbajte na kvalitný a dostatočne dlhý spánok. Tvrdo makajte, ale potom samozrejme aj regenerujte.
Spánok je častokrát prehliadanou súčasťou regenerácie. Veľa hormónov sa vyplavuje práve počas spánku. Typickým príkladom je rastový hormón. Hlboký spánok umožňuje našim svalom relaxovať a dosiahnuť maximálny potenciál z tejto regenerácie. Preto odporúčam spať minimálne 7 až 9 hodín. Tip číslo 7. Obmieniajte svoje tréningy. Ak po tréningu necítite bolesť alebo svalovicu, aj keď dvíhate fakt ťažké váhy, je na čase zmeniť typ vášho tréningu. Ak zvyknete počas vášho tréningu využívať hlavne jednoručky, iba to zmente. Začnite používať napríklad kladky, izolovanejšie cvičenia alebo obojručné tyče. Obmieniajte svoje tréningy, aby vaše telo malo dostatočný stimul pre rast svalovej hmoty. Tip číslo 8. Do svojho tréningu určite zaraďujte aj HIIT. Takzvaný High Intensity Interval Training ide o intervalový tréning, ktorý trvá kratšiu dobu ako klasický silový tréning, avšak dostatočne dokážete stimulovať vaše telo na to, aby si riadne zamakalo. Taktiež spálite obrovské množstvo kalórií. Je to parádny stimul, vďaka ktorému si obohatíte vašu tréningovú rutinu. Tip číslo 9. Nakúpte si správne doplnky výživy. Na začiatok by som rád povedal, že doplnky výživy neslúžia ako náhrada pestrej stravy. Je to doplnok, ktorým chcete doplniť živiny, ktoré nedokážete dostať do seba z kvalitnej potravy. Na naberanie svalovej hmoty, čo sa týka doplnkov výživy od Biotechu, by som rád odporúčil proteín Izovej Zero, kreatín monohydrát, One a Day multivitamín a takisto Hypermass 5000 Gainer. Tip číslo 10. Stanovujte si náročné ciele. Buďte si vedomí toho, že ak chcete naberať kvalitnú svalovú hmotu a rýchlo, bude vás to stať veľa úsilia. Musíte posúvať svoje limity a podstupovať náročné fyzické výzvy. Samozrejme myslíte na to, že pridávanie váhy nie je jediná cesta. Určite si zoberte niečo z predošlých bodov, kedy sme sa bavili aj o spánku, o hydratácii. Obmieniajte svoje tréningy a majte z toho radosť. Veď to robíte práve pre seba. Drahí športovci, ja vám ďakujem za pozornosť. Určite nezabudnite dať odber, like a koment na toto video. Ja sa na vás budem tešiť aj na budúce a držím vám palce. Držte sa. Čaute. Biotech USA, the feeling of success.